Ďakujeme vám pekne za pomoc. Super modíliky. Na Zemplí náš spod Tatier zavítala populárna dvojica Tárajko a Popletajka. Dnes tu máme divadelné predstavenie Hľadanie strateného pirátskeho pokladu, a kde takou najdôležitejšou myšlienkou v tomto predstavení je to, že v živote je najdôležitejšia rodina a nie žiadne hmotné majetky, peniaze, autá, domy a podobne. Deti sa mohli zabaviť pri viacerých stanovištiach. Bola som na Skarcarskom hrade. Spačili tie súťaže, čo tu boli. Program, diskotéka, všetko sa nám páčilo. Ňaninka, pozri. Mohli stretnúť našich kamarátov Rybku Nema, Dory, Kung Fu Pandu, Hviezdička a splnili rôzne pirátske úlohy a potom zistili, čo je najväčšou odmenou v živote. Nechýbali ani hasiči či členovia Červeného kríža. Predvčerom sme vlastne oslavili 100 ročnicu Červeného kríža v meste Trebišov a ešte aj ďalšie aktivity budú prebiehať počas roka a učíme vlastne najmenších tu poskytovanie prvej pomoci. Som oživovala človeka. Veľa kamarátov tu máme z Košíc. Dali sme taký ohlas, že je to super. A sme tu. Atrakciou podujatia bol aj pohľad na svet z Konského chrbta, o ktorom sa vraví, že je ten najkrajší. Pre Východoslovenskú televíziu Peter Ferko.